poslednom čase sa ma klienti v Nových Zámkoch, Šuranoch a okolí dosť často pýtajú jednu vec. Prečo nemám v ponuke desiatky nehnuteľností naraz? Odpoveď je jednoduchá. Snažím sa venovať len tým nehnuteľnostiam, pri ktorých to dáva zmysel aj pre predávajúceho, aj pre kupujúceho. Neznamená to, že ostatné sú zlé, ale keď niečo ponúkam, chcem, aby to dávalo zmysel. Veľa majiteľov má totiž pocit, že ich nehnuteľnosť má hodnotu, ktorú trh jednoducho nepotvrdí. Preto sa snažím nastaviť veci tak, aby bola cena realistická, aby tá nehnuteľnosť mala potenciál pre nového majiteľa a aby celý predaj vedel prebehnúť korektne. Preto u mňa nenájdete stovky ponúk, ale skôr nehnuteľnosti, pri ktorých má celý predaj hlavu a petu. A mimochodom, existuje jedna chyba pri predaji nehnuteľnosti, ktorá dokáže znížiť cenu aj o 10 až 20 tisíc eur. O tom vám ale poviem v ďalšom videu. Ak uvažujete nad predajom nehnuteľnosti, pokojne mi napíšte správu alebo mi zavolajte.